Nový deň, nové dobrodružstva. Čau, tati. No, mám pre teba jednu vec. Jakú? Dnes sa ideš zaočkovať. Nemám rád doktorov ani ihly. To je problém. To je nejaký nový vírus. Prečo sú listy všade? Dobre, musíme ísť. Nie, tak ešte vietor dnes. Dobre, tak idem. Dobre, tak nasadaj do môjho auta. Ktoré dúfam, že tam je dobre, není. Asi som ho zabudol. Dobre, tak ideme peši. Dobre, už sme tu. Kto ma bude očkovať? Tak? Mám byť, poď. Dobre, tak idem sa očkovať. Kde je ten doktor? Dobrý deň. Dobrý deň. Oci, kde si? Ja? Kde si, oci? Tu na. Dobre, Dobre, idem domov, čaute, užite. Prečo ideš domov? No poď. Dobre, tak už to urobte, nech to mám za sebou. Teraz ťa zaočkujem. Počkaj. No, zaočkujete ma, chce sa mi spať. Kde to som? Čo ste to so mnou robili? Kde som? Kde som? No, si v mojom labáku. Prečo? No, lebo. Lebo čo? Budem tu s tebou robiť experimenty. Pomoc! Ja viem, kto si. To. Ty si ten muž, ktorého som videl, jak furt bol v bunkri. Aj tam, keď sme mali dom nový. Áno, bol som to ja. Čo chceš odo mňa? Nič. Budeš mi to slúžiť. Tati. Trafiky, pripravím tvoj dom. Tati, kde si? Ja? Tati! Čo sa stalo? Pomoc! Ten doktor ma uspal a teraz ma ukradol do nejakého svojho labáku. A nevieš, že si? Netuším. Počkaj, čo ja mám vlastne, ja vidím, že kde si, podľa mobilu. Idem. Rýchlo, chce na mne robiť experimenty. Koho to tu počujem? Teraz pozri, čo s tebou. Tu sa pekne z toho tu napiješ. Zdrhaj! Hej! Naspäť! Tati, otvor to! Tati, zdrhaj!
Je mŕtvý? Je mŕtvy, dúfam. Vyskúšam ešte. Dobre, môžeš rýchlo domov, aby sa ešte, keby náhodou sa ešte zobudil. Veď zavolajme políciu radšej. Veď radšej zavolajte políciu. Polícia, kde si? Rýchlo, poďte na dom 31. Chce ma zabiť nejaký doktor. Ideme okamžite. Tati, počkaj na mňa. Kde je tá polícia? Zdaj sa. Zdaj sa. Dobre. Neurob. Kde zmizol? Kde zmizol? Kde zmizol ten doktor? Ideme hľadať. Mám ísť ho hľadať? Ideme hľadať toho doktora. Kde by mohol byť? Teraz zdrhnem konečne. Nikto po mne nepôjde. Musím nájsť plán, ako ovládnuť celé toto mesto. Keď to urobím, tak budem zvládnuť. Konečne som doma. To bol hrozný deň. Prečo po nás furt ide takto? Tak to ide? Radšej zavrime. Nie sme tu. Vypínam všade svetlo. Aj krp? Poď Tu budeme snáď v bezpečí. No, snáď. Tati, sme v bezpečí? Dúfam, že áno. Snáď po nás už nikto nepôjde.